Keď sa zmeníš ty, zmení sa aj svet. Tak poď. Ahoj, volám sa Iris Chochulová, žijem na Malorke, som podnikateľka a coach pre manažérov. Ahoj, dnes v dnešnom videu sa budeme venovať téme Nadšenie je iskrou podnikania. Ako už Ralph Emerson povedal, známy filozof a spisovateľ, nič veľké nebolo nikdy dosiahnuté bez nadšenia. Viete si predstaviť pracovať v tíme bez nejakých emócií, bez chute, bez nadšenia, bez radosti na tom, čo robím, s nejakým záujmom? Samozrejme, stáva sa to. Pracujeme v tímoch nejakých úspešných alebo v tímoch neúspešných. A práve tento prvý príklad je dobrým príkladom pre tím neúspešný. Pracovať bez nadšenia, bez radosti, vôbec na nejakej práci. So stresom, bez emócií. Na druhej strane, pracovať v tíme úspešnom, čo je vlastne základom budovania nejakého podnikania, pracovať s radosťou a s eufóriou, s entuziazmom, to je úplne iný svet. A to vám môžem povedať, že nezáleží vôbec na tom, ako ťažko pracujeme alebo aké úsilie vydávame. Čo je dôležité je, že pracujeme s nadšením a vedie toto nadšenie vedie vlastne k úspešnému tímu. A to je základom dobrého podnikania. Ako môžem s radosťou nadchnúť ľudí vo svojom okolí? Iba prostredníctvom môjho vlastného nadšenia. Čo to pre mňa znamená? Network marketing s Forever Living produkt nie je perfektné, ale je to lepšie. Čo je lepšie? Čo ma tak nadchýňa na tejto práci? Čo naplňuje vôbec moje túžby? A čo vytvára u mňa ten pocit šťastia? Robiť network marketing s Forever Living products. Jediný spôsob robiť to, čo robíme, aby bolo skvelou prácou, je robiť tú skvelú prácu, ktorú milujeme, ktorú máme radi. Prečo práve FLP? Pretože máme možnosť budovať si svoje vlastné podnikanie a to na základe už aktuálnych nejakých nazbieraných životných alebo pracovných skúseností a môžeme začať popri momentálnom zamestnaní a bez kapitálu. Pretože máme možnosť vybudovať si pasívny príjem v mesačnom zárobku viac ako 20 000 eur, čo vedie samozrejme aj k určitej flexibilite konečne voľného času, či už je to pre rodinu, pre priateľov, alebo na cestovanie a vedie to k finančnej nezávislosti. No nie je to super. Máme možnosť pracovať full time alebo part time v tíme. Nepracujeme sami, pracujeme, ani nepracujeme pre ostatných, pracujeme s ostatnými. I budujeme alebo pracujeme na niečom dôležitom, na niečom špeciálnom, pracujeme spoločne na niečom znamenitom. Pracujeme na niečom, čo dáva určitý zmysel a máme z toho radosť a zaujíma nás to. Možnosť pracovať s ľuďmi v tíme, v ktorom sa navzájom podporujeme, v ktorom si pomáhame na ceste úspechu a to skrz určité školenia alebo semináre, workshopy, nejaké eventy, udalosti už konané a to po celom svete. Možnosť pracovného, profesionálneho vzrastu, ale aj osobnostného a neustálým obohacovaním sa učiť niečomu novému. Možnosť byť sám sebe pánom, žiadny šéf a rozhodovať o tom, s kým chcem pracovať, kde chcem pracovať, kedy chcem pracovať. Možnosť budovať si podnikanie po celom svete. Tým spoznávať zaujímavých ľudí, zaujímavé kúty sveta.
a vôbec spoznávať ich kultúru a tradície týchto zaujímavých krajín, spoznávať mentalitu ľudí. A to v ideálnej kombinácii, v kombinácii pracovného času a relaxu, oddychu v okolí svojich priateľov. No nie je to úžasné. Možnosť pracovať nad niečom, ako som už spomenula, na niečom znamenitom, na niečom zaujímavom, na niečom dôležitom. A to budovať si svoje vlastné podnikanie podľa mojich vlastných predstav a prianí a želaní. Možnosť dosiahnuť svoje ciele a sny, ktoré možno potrebujú aj určitú dávku nejakej investície. Možno obstarať svojim deťom dobré vzdelanie. A vôbec toto podnikanie je vlastne je základom aj dedičstva. Možnosť pracovať so smart ľuďmi, organizovanými, disciplinovanými. Možnosť pracovať efektívne a to so zaručenými výsledkami. Možnosť ovplyvniť svoj vlastný zdravý životný štýl. A to nie len svoj, ale aj ľudí vo svojom okolí. A to nemyslím len ovplyvniť, čo sa týka fyzickej kondície, ale ovplyvniť kondíciu myslenia, ovplyvniť kondíciu myslenia a určitého postoju na život. Možnosť pracovať s jedinečnými kvalitnými produktami od FLP, ktorí sú jedným z najlepších pestovateľov aloe vera, dodávateľom a lídrom na celom svete. Možnosť pracovať s týmito produktami a v týchto pracovných oblastiach, ako je naturálna medicína, šport, fitness, kozmetika, wellness, veterinárna medicína. Možnosť pracovať so známymi osobnosťami, s doktormi, s profesormi vysokých škôl a univerzít, s fyzioterapeutmi, terapeutmi, s make-up artistami, so športovcami a tak ďalej a tak ďalej. V tomto podnikaní sa nevenujeme predaju produktu. V tomto podnikaní pracujeme s ľuďmi. Navzájom si pomáhame a podporujeme sa na ceste úspechu, ako som už spomínala, a vôbec spolu šírime tieto pozitívne vibrácie do okolia a robíme, žijeme tak, ako chceme. My pracujeme s ľuďmi, my nemáme čo predávať. Akurát máme produkty, ktoré kupujeme pravidelne, ktoré aj používame v našich domácnostiach a v podobnej forme ich vymieňame a ďalej odporúčame za lepšie, za FLP produkty. Ako spomínam, v našom podnikaní sa nejedná o predaj produktu. Pracujeme s ľuďmi. Ja nie som žiadna predavačka krémov alebo aloe vera gelu. Dávam taký príklad. Sesternica Andrea, čo žije v Bratislave na Slovensku a bude potrebovať novú zubnú pastu a nový aloe vera gel na pitie, nebude volať mne, aby som ja jej predala tieto produkty, ale zoberie telefón a zavolá si direkt priamo do ofisu v Bratislave, alebo si tieto produkty objedná sama online. Racionálne toto podnikanie nemá nič spoločné s predajom produktu. Ako už veľakrát spomínam, je to práca s ľuďmi, budujeme tým ľudí. Je to práca s ľuďmi, kde vlastne navzájom pracujeme a zlepšujeme tieto medziľudské vzťahy a vlastne z toho vyplýva aj lepšie mentálne zdravie. To má za následok následujúce. Veď predsa základom pri práci s ľuďmi sú emócie a nie rozum, to racionálne. Veď nadšenie ženie ľudí robiť veľké veci, veľké činy. A pri zrode týchto emócií, rozum, to racionálne, emócie zabíja. Pri práci s ľuďmi hovoríme o medziľudských vzťahoch, o zlepšení a nielen v tíme, ale vôbec navôkol. A prakticky dobré podnikanie a tým rastie z emócií a žije z nadšenia a to prináša veľký úspech. Ako už hovorí aj citát od Antonio de Saint-Exupéry, ak chceš postaviť nejakú loď, nesmieš poslať mužov, aby zhaňali drevo a pripravovali nástroje, ale najprv musíš vo svojich mužoch vzbudiť tú túhu po nekonečných diaľkach otvoreného mora.
V našom svete nezarába špecialista najviac peňazí. Ale ten, čo buduje siete, čo buduje týmy, ten, čo vie zaobchádzať a jednať dobre s ľuďmi, ten, čo vie ľudí nadchnúť a vie vzbudiť ich iskru emocionálnu, to vedie k úspechu. Keď vezmeme do pozadia tú našu kompetenciu a tú racionálnu stránku, veď aj to je dôležité. Veď predsa, keď po nejakej vznietenej emócii budeme rozprávať nejaké nezmysly, tak z toho nič nebude. Ale nie táto kompetencia, táto rozumová stránka, táto racionálna stránka prebúdza túto emóciu. Ale emócia prebúdza to racionálne. Naše myšlienky tvoria našu realitu. Prejdeme sa takou cestou našich emócií. Nadšenie sedí v našich myšlienkach. Tie určujú naše pocity a emócie, ktoré sa prejavujú v našich očiach, v našom žiarení v našich očí a ďalej putujú vlastne slovami a sú odzrkadlené na našej reči tela a stávajú sa skutkami. Aby ste mali trošku taký prehľad, čo tým je myslené, že aj to, čo vlastne plánie vlastne v našich očiach, nie to, ako tieto emócie sú takzvaným zrkadlom v našich očiach. Je to úprimné. Je to úprimné, pretože to vychádza zo srdca, vychádza to z nás. A dávam taký príklad o nejakom nadšení alebo nejakej emócii, že či je pravdivé alebo nepravdivé. Ja už sa tak teším na ten maratón. A tu vidíte vlastne rozdiel. Dá sa povedať, že naozaj táto osoba, respektíve ja, úprimne teším sa na nejaký maratón. Naše vlastné nadšenie v nás vytvára pozitívne, životaplné a optimistické pocity. Je to tak nákazlivé, ako dajme tomu smiech, a je základnou iskrou na vznietenie nadšenia v našom okolí. Nadšenie je nákazlivá vec a človek. A človeku je ťažko mlčať, keď okolo neho všetko jasá. Naše nadšenie pramení na stave našej mysli, na našich myšlienkach, na našich pocitoch. Veď my, to sú naše pocity a myšlienky, ktoré my máme pod kontrolou. A my sme 100% zodpovední za to, ako myslíme a čo si myslíme a nikto iný. Samozrejme, ak mu to nedovolíme. Dokážeme uspieť vo všetkom, ak máme preto nekonečné nadšenie a odhodlanie. Vezmime si, že sme 100% zodpovední za naše myšlienky, s čím súvisia vlastne aj naše rozhodnutia. Na jednej strane pozitívne, optimistické, plné nadšenia, veselosti, žiarivosti, vtipnosti, optimizmu, alebo na druhej strane negatívne, pesimistické, plné strachu a depresii, úzkosti. Keď si vezmeme takú jednu mincu alebo medailu, každá má dve strany. Jedna taká, druhá taká. Tieto dve strany sú ako keby naše životné postoje, naše postoje v živote. A už len my rozhodneme, ktorá nás zaujíma, ku ktorej pilneme silnejšie. Je to pozitívna alebo negatívna, je to ten postoj alebo ten postoj. Nemôžeme povedať, či je jeden korektný alebo nekorektný, správny alebo nesprávny, ale záleží na nás, na ktorú stranu v našom živote, ktorou sa vyberieme, pre ktorý smer sa rozhodneme, veď predsa pesimizmus nás bude viesť dole, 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 pozitivizmus nás bude viesť hore, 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 pesimizmus, byť negatívny vôbec v určitých životných situáciách, tak to nás bude len tlačiť dole.
byť optimistický a žiarivý, tak to nás vyšvihne nahoru nielen v našom živote, či v pracovnom alebo súkromnom, ale je to cesta k úspechu. Na nás záležia tieto rozhodnutia. My sme za ne zodpovední. Nedá sa podstúpiť obidva tieto pohľady naraz. Preto je na nás, aby sme sa rozhodli k aktivite, k radosti, životu, plnému elánu, alebo k depresie, k úzkosti a k nechuti života. Len jediný človek na svete má právo rozhodovať o tom, kto si a čo dosiahneš. Ty. Dáme si ešte taký jeden príklad vlastne na pozretie sa nášho života dvoma rôznymi spôsobmi alebo postojmi. Vezmeme si príklad, že ráno o 5:00 vlastne ako každý deň, dajme tomu je piatok, stávame znovu do tej práce a pôjdeme do tej práce. Samozrejme, tá práca nás nejak moc nenadchýňa, OK, ale niečo nám dáva. Vezmeme si príklad numero 1. Vezmeme si príklad číslo 1. Oj, ja by som si ešte tak hodinu pospal, mi sa tak nechce, som tak unavený, však už je piatok, zase ísť do tej práce. No dobre, no tak idem, ale nechce sa mi, ja to tam neznášam, ja to tam nenávidím, tam zase bude to tá Marta a tam sa zase bude vadiť s tamtou Juliou, no strašné niečo. A prečo tá voda na tú kávu nie je tak, jak má byť, tam, kde má byť? A kde mám vlastne kľúče? Kto mi zobral kľúče? Kde som ich zazdala? Tento človek, čo sa ráno o 5:00 ráno zobudí, začína len s negatívnymi myšlienkami. A to ho ťaha celý deň. Príklad číslo 2. Tiež zvoní ľudí. O 5:00 nie. Zobudím sa, tiež som unavená, však robím celý týždeň, nie? Ale s jakou myšlienkou vlastne vstanem? Dnes je piatok, ešte 8 hodín a máme víkend. Ja už sa teším. Dobre, dávaj rozcvičku. Nie, ako vždycky každý deň trošku žiarivosti do toho dňa. No dobre, čo ma dneska čaká? Á, tam musím vyriešiť nejaký problém. Pamätám si, ja vlastne tam mám nejakú deadline, nie? No jasné, super. A vlastne ešte moje podnikanie si chcem rozbehnúť, nie, veď predsa v jeden deň chcem mať postavené niečo vlastné, nie? Aby som už teda nemusela chodiť do tej práce. Ale dáva mi dobrú experienciu, nie? Dáva mi dobré skúsenosti. A spoznala som tam aj výborných ľudí predsa. A s nimi určite aj zostanem v kontakte. A možno pôjdu aj so mnou do biznisu, do podnikania. A veď uvidíme. A tu vidíte vlastne tieto dva rozdiely, nie? Vlastne o 5:00 hodine ráno ten človek, čo sa zobudí pozitívne naladený, alebo človek, čo sa zobudí už negatívne naladený. Nie, vlastne ty sám rozhodneš o tom, ktorým smerom vlastne sa bude tvoj život, alebo vôbec ten začiatok toho dňa, ktorým smerom pôjdeš. Je to len na tebe. Tak si vidieš vlastne na tomto príklade, dva rôzne postoje vlastne, dva rôzne myšlienkové pochody o 5:00 ráno u nejakého človeka, či už u teba samého, alebo u mňa, alebo vôbec dva myšlienkové pochody o 5:00 ráno, ktorí vlastne teba vedú, akým smerom pôjdeš vo svojom živote. Buď pôjdeš dole do depresie, alebo ideš hore vlastne a hľadaš tie pozitívne veci vlastne na tom svojom živote. I keď nie všetko práve prebieha tak, ako by si predstavoval, ale k tomu sa dopracujeme. Na opačnej strane táto negatívna stránka, tento negatívny postoj, ten je len dole, tlačí. Ale tu, na ceste hore vlastne týmto pozitívom, touto pozitivitou, je to rozdielne, nie? Ako hovorím, ty sa rozhoduješ. Tvoje vlastné rozhodnutie 100%. Je to tvoje vlastné rozhodnutie 100%. Je to len tvoje rozhodnutie 100%. Sledujme svoje myšlienky, sledujme, pozorujme ich, ako vlastne tu naprebieha celý ten proces. A nedovoľme ovplyvniť vlastne tie myšlienky, aby prichádzali automaticky do nášho podvedomia, pretože práve tie určujú náš smer. Určujú smer v našom živote. Ja viem tiež,
To je fakt proste. To je jedna z najťažších úloh nás ľudí. Z najťažších úloh vlastne zortírovať a vlastne pracovať s našimi myšlienkami. Ale je to jedna z najdôležitejších úloh ľudstva. Vezmem taký citát ešte od Buddha, od Budhu. Všetko, čo sme, je výsledkom toho, ako sme mysleli. A to, ako myslíš, dokáže zmeniť tvoje zdravie. To, ako cítiš, dokáže zmeniť tvoj život. To, ako jednáš, dokáže zmeniť tvoju realitu. To, ako miluješ, dokáže zmeniť svet. A týmto sa rozlúčim s vami s dnešnou prezentáciou, s dnešným videom. Ale ešte na záver, pozrite si znovu tie punkty, o ktorých som hovorila na začiatku v tomto videu. Čo teba nadchne? Čo by teba mohlo nadchnúť vôbec na budovanie si tohto podnikania? Napíš si 10 punktov, napíš si 10 bodov a z týchto 10 bodov si ešte vyber 4, ktoré ťa naozaj nadchnú nad všetky ostatné. A pri našom ďalšom rozhovore, pri našom ďalšom stretnutí sa o tom porozprávame, dobre? Prajem vám krásny deň a pozdravujem z Malorky.